Moja mňa. No. Kožu nemám v šatníku, ale akože sukne je pekná. Čo dobre košela. A košela ti sedí? No, čo k tomuto povedať, tak presunuli sme sa z takého farmárskeho luku, v ktorom sme prišli, do takéhoto, že chceme sa nejakým spôsobom asi prepašovať do nejakej kancelárskej budovy, alebo úplne mi tento zámer nie je jasný a opäť sa len potvrdzuje to, že od Peťky môžeme čakať čokoľvek. Možno to bude taký ten uhladený freestyle. Obávam sa, že nie. Vstáni sa, poradne. Vstáni sa. Tak to? To sami? Super. Toto košelo je super. To je lepšie než tá sukňa. Zaujímavé. A necháme to tam pekné. Pekné. Necháme tú košelu? To bude moc ľahké, potom nebude. Až moc ľahké, že? Farebnú košelu? Nájdeš pre farebnú košelu? Ideš, sestra, nejdeš? Nepozeraj mi na vlasy. Neviem, že keď rozmýšľam. Dám niečo iné nájsť. Ženy, keď chcete vrstviť a chcete si dať na košelu šaty, je to dobrá cesta, ale len v prípade, že tie šaty sú jednoduché a nemajú zdobené tenké ramienka, ako v tomto prípade. Tieto sú určené na holo a na večer. Máže? No? Nezaujímala žiadna košela, ale toto vyzerá tak. To není košela. Dobre, tak vyskúšaj, ale však keď to nebude dobre, tak proste pojme inám. Nezabráme ani košelu, ani nič. Iba tie šaty. Tak toto boli mňa ešte viac ako to skúšanie na tej bielej košeli. Toto vyzerá ako naozaj veľmi nepodarený nejaký rozprávkový outfit, za ktorý by sa ani Fiona nehanbila. To najlepšie. Dobre.